Už ste absolvovali niekoľko náborových pohovorov, ale ste ešte do svojej firmy nikoho neprijali? Cítite sa byť už deprimovaní a začínate pochybovať, či vôbec na to máte? Ak áno, tak toto video je určené priamo pre vás. V tomto videu sa totižto dozviete, ktorý je ten najefektívnejší zdroj náboru, ktorý 4 z 5 manažerov výrazne podceňujú. Moje meno je Peter Stankovský a pomáham obchodníkom a manažerom dosahovať nadpriemerné výsledky v predaji, nábore a vedení ľudí. Najväčšou chybou je, keď si začínajúci manažer myslí, že na základe jedného náborového pohovoru k sebe znáboruje kvalitného človeka. Niekedy sa to môže stať. Štatistika ale hovorí o tom, že len 2% ľudí sa rozhoduje okamžite. Ak si predstavíte, že na základe jedného rozhovoru sa pre vás rozhodne pracovať kvalitný človek, tak je to väčšinou tým, že sa naraz stane viacero vecí súčasne. Väčšinou je to tak, že najprv ten človek musí mať nejaký dôvod pre to, aby opustil súčasné zamestnanie alebo súčasnú firmu, v ktorej pôsobí. Väčšinou ho tam musí niekto naštvať, prípadne už nevidí nejaký svoj potenciál v tejto firme. Následne musí hľadať aj možnosti, musí chcieť urobiť ten krok. A v tomto momente musíte mu zavolať, osloviť ho a sadnúť si na náborovom rozhovore tak, že sa pre vás rozhodne. Častokrát ale, aby išiel vôbec s vami na ten rozhovor, už je dobré, keby o vás niečo vedel. Prípadne aj po náborovom rozhovore si ešte overí, či všetky informácie, ktoré ste mu povedali, sú pravdivé a ešte si vás poriadne preverí. Poďme ale postupne. Pozrime sa na to, akým spôsobom je dobre postupovať pri náboroch. Väčšinou doporučujem, aby na začiatku si manažér stanovil určitý štandard, ktorý chce dodržiavať. A tento štandard sa týka náborových schôdzok. Keďže pôsobím väčšinou v MLM systéme pri obchodníkoch a manažeroch a prevažne vo finančnom sektore, tak ak človek chce z obchodníckej dráhy prejsť na manažérskú, tak sa snažíme o cieľ a štandard, ktorý by mal dodržiavať, a to je 5 náborových schôdzok týždenne. Ak si zoberiete, že by ste mali štandardne 5 náborových schôdzok, znamená to, že mesačne máte približne 20 náborových schôdzok. Z toho jednoduchou matematikou za 12 mesiacov nám vznikne 240 náborových schôdzok. Plus, minus. Takto by to malo vyzerať štatisticky. V tomto sektore funguje jednoduchá štatistika. A to je tak. V prípade, že mám 240 schôdzok za rok, funguje to tak, že z týchto 240 schôdzok sa pre nás rozhodnú 4 kvalitní spolupracovníci, ktorí s nami budú dlhodobo spolupracovať. Zhruba 36 ľudí, ktorí k vám na ten nábor prídu, vám môžu povedať, že s vami nechcú mať nič spoločné a nikdy s vami spolupracovať nebudú. Z toho mi vyplýva, že zostáva 200 ľudí, ktorí vám nepovedali ani to, že s vami pôjdu spolupracovať, ale povedali, že možno nie teraz, ale že by si to dokázali predstaviť, možno nie je ten pravý čas, alebo nemajú dostatok informácií. A tu vidím jednu obrovskú príležitosť. Väčšina manažerov hovorí o tom, aby ľudia získavali nové kontakty a nové nábory. Čo je aj správny spôsob. Ale kde ja vidím najväčší potenciál a najefektívnejší zdroj, je u ľudí, ktorí by možno aj si vedeli predstaviť s vami spoluprácu, pretože na základe niečoho na náborovú schôdzku prišli, väčšinou chcú nejakú zmenu, ale možno sa nerozhodli už hneď. A to je táto skupina ľudí. Ja to volám, že opätovné oslovenie týchto ľudí ako renábor. A podľa mojich skúseností je práve renábor jeden z najefektívnejších zdrojov získavania kvalitných ľudí do vašej firmy. V
Funguje to na základe jednoduchej štatistiky, kde opakovane, ak budete oslovovať týchto ľudí, tak vo vás budú mať väčšiu dôveru a o to viac budú náklony k tomu, aby práve u vás pracovali. Samozrejme, neznamená to to, že každý týždeň budete volať týchto ľudí telefonicky na schôdzku. To by sa asi každému z nás nechcelo a musím povedať, že by to mohlo byť aj otravné pre tých ľudí, ktorí boli u vás na náborovom pohovore. Ale cieľom náborového pohovoru, alebo jedným z tých cieľov by malo byť, aby ste získali práve na týchto ľudí napríklad e-mailový kontakt. V mojom prípade sa snažím nielen o e-mailový kontakt, ale treba aj o kontakt na Facebooku. Prečo? Pretože to oslovenie tých 6 až 7 krát predtým, než znovu vyzvete toho človeka na opakovaný nábor alebo renábor, nemusí ísť formou telefonovania, ale napríklad formou, že budete týmto ľuďom práve zasielať hodnotné informácie formou e-mailu, rady, ktoré by ocenili, prípadne úspechy, ktoré ste dosiahli tak, aby vo vás videli obrovskú dôveru a aby o vás videli človeka, ktorý bude schopný ich doviesť k ich úspechu. Na základe toho následne môžete poslať buď mail alebo telefonicky pozvať na renábor týchto kandidátov a z týchto kandidátov väčšinou je najviac ľudí, ktorí sa rozhodnú pre vás pracovať. Nebudú to všetci, ale to percento bude výrazne vyššie. Samozrejme, na to, aby ste mohli dosahovať a mohli robiť renábor, potrebujete aj nové nábory. Takže je na vás, ako si zvolíte tú stratégiu na to, aby ste oslovovali nielen nových potenciálnych ľudí do vašej firmy, ale ako sa budete starať aj o tých, ktorí už s vami v tom kontakte boli. Totižto existuje jedna veta, ktorá je pre manažera, ktorý pilne pracuje na náboroch v telefóne, najhoršia. A to je, prepáčte, ja som si na vás nespomenul, ale pracujem v podobnej firme, ako ste vy. Kľudne môžeme dať kávu. Našim cieľom, alebo cieľom takéhoto systematického pripomínania sa potenciálnym ľuďom na nábor je to, aby sme sa dostali k ním bližšie do hlavy tak, aby v prípade, že sa rozhodnú zmeniť firmu, v ktorej budú pôsobiť, alebo svoje pôsobisko, ste boli prví, ktorí ho napadnú, a budú mať na vás kontakt, zdvihnú telefón a zavolajú vám. Zdá sa vám to sci-fi a poviete mi, ja neviem, ako využívať a napísať tým ľuďom peknú radu, e-mail. Mňa to nikdy neučil, neviem, ako sa to na tom internete robí. A práve preto kurz Zaži úspech v nábore bude mať špeciálnu časť, kde aj človek, ktorý je laik v používaní počítača, si dokáže vytvoriť systém, ktorý automaticky bude posielať práve týmto ľuďom pripomienky a dobré rady, tak, aby ten koncový človek na nábor vo vás vzbudil obrovskú dôveru. Ak sa vám toto video páčilo, tak mu dajte like a zdieľajte ho na sociálnych sieťach, aby mohlo pomôcť čo najväčšiemu počtu manažerov. A už teraz sa teším, že sa budete pozerať aj na tretie video, ktoré práve hovorí o tom, čo by ste mali urobiť preto, aby ste sa stali výrazne efektívnejším manažerom, ako je to doteraz.